Slečna Berková? Ste voľná. Môžeme si potýkať a potom ísť spolu na drink. Ahoj. Neprišla som za tebou, ty chudák. Charlinko, ahoj. Vy tu čo robíte s peniazmi môjho otca? Povedzme, že chlapík zaspí s otvorenými očami a potom čo? Tak potom by sme mali zohnať nejaké odpočúvacie zariadenie a nainštalovať ho na fare. Hranica. V pondelok o 20:35 na Jojke.